Ahoj, takže vítajte pri ďalšom let's play na Minecraft 3. série. A je to zase po trochu dlhšej dobe, pretože som nahrával niečo iné, to dáva logiku. Dneska to bude trošku, dajme tomu, serióznejšie, čiže sa pokúsim nerobiť úplne somariny, aby som cez tento diel niečo stihol. Skúsim to ešte zaplodovať v Camtásii, ako som to robil v starých dobrých časoch, takže to bude akoby staré video z druhej série. No, možno. Takže sorry, pokiaľ to vyzerá jak nejaký bullshit. Neviem, či som tento rebrík mal v minulom dieli, alebo som ho spravil vo skrini, ale keď tak, mám tu rebrík, informačne, hej. Takže bol som si hore natešiť stromy, takže tu mám teraz nejaké to drevo, konečne. Takže mám úplne plný inventár, to je úplne super. A čo by som sa mal dneska spraviť? Toto tu zatiaľ len tak dokončím, že toto doložím týmto drevom a toto týmto. A teraz spravím tree farmu, ktorá bude tuto. A ešte dokončím túto farmu na na čo je to farma? Na obivie, jop, na chlebíčky. Originál chlebíčky vyrobené, potom sa dajú dobre predávať. Oh yeah. Takže, ešte spravím túto cestu, pretože takto to vyzerá samozrejme hrozne a samozrejme, že furt stadiaľ to padám, tak tu mám stomriky, ktoré som si vypálil a nemám lopatu ani meč. No, to si potom spravím. A dám sem stomriky a dám sem potom aj zábradlie, chápete, tie fence. Takže dám sem stomriky, aby som furt nepadal a potom spravím cestu aj tam. To si potom normálne prebúram. Tu je tá láva, tu by som nerád padol, zatiaľ sa mi to nestalo, takže sa držím. Zatiaľ som povedal. Tak, dúfam, že vystačia stomriky aj na ostatné veci, ale však není problém vypaliť ďalšie, aj keď nemám skoro žiadne uhlie, pretože je tu hrozne málo caveok, skôr caviek. A teda sa musím potom vydať niekde ďalej, aby som si mohol niečo naťažiť, nejaké tie super surovinky. OK, dúfam, že budem mať dosť dreva na fence a tiež na ostatné somariny, ale mal by som mať, pretože hore som si dosť neťažil. No, tu mám, no, dosť takov, dobre. Ja sa ešte radšej pozriem, či točne mám nejaké fence. Mám tu 6 stykov a to mi moc nepomôže. No, počkaj, fence sa robia, dúfam, že zo stykov. Radšej si to overím, aby som zbytočne robil nejaké somariny. Takže, ne. Jop, takto sa robia fence. Som nezabudol. OK, mám úplne plný inventár, sakra, v tom sa tak blbo robí. Dobre, takže skúsim z tohto normálneho dreva si dať nejaké styky. Tak, to by mohlo, myslím, že stačiť na pár fencov. Tak. No. Dobre, tak to nebude stačiť očividne, ale není problém spraviť ďalšie a potom sa teda rovno asi vrhneme na tú tree farmu, alebo ešte dokončíme tieto klasické veci, aby to nevyzeralo jak v minus 50 000 storočí, OK. 32 to ešte nebude stačiť, ale zatiaľ to dám, aby som mal približnú predstavu, koľko ešte budem potrebovať, takto. No aj keď som mohol dať aj tie normálne ploty, ale neviem, jak sa robia. Oh shit, ty čo tu robíš, kámo? Sa ideš vykúpať? No. Mám ti tam nalieť nejaký šampón? Netreba, dobre. Takže. Bude na túto jednu stranu možno. Jop, akurát! Ja som vypočítal, takže to bolo 32 a tuto bude stačiť nejakých 25, dajme tomu. No, 30. Takže ideme craftovať. Preto sa to volá Minecraft, očividne. No, spravil zbytočne veľa, ale radšej. Ďakujem. Ďakujem, 20. To je málo. Neodrežte si teraz kvôli tomu hlavu. Keď ešte sem dám asi na to torče, aby sa mi to nespawnovali nejakí hnusáci. Si mi to ukazuje, že mi to ide 60 fps, ale moc to tak nevyzerá. No nič. What the fuck, to kto je? Ahoj, nejdeš zahrať, kto to je? To nepoznám, o toho mám na súkromnom Skype, ok, dám sa nerušiť. Nebojte, nie som na verejnom Skype, takže zbytočne mi budete písať. A sorry, pokiaľ som vás vytrojil, že ste sa kúkli na svoj Skype.
Dobre. Takže ďalšie fence, jaj. No, ja si proste nedám rady, ja vždy radšej spravím menej, aby som to nejak neprehnal. To som zas dal veľa, no nič. Tak, to bude stačiť. 10. OK, počkať, ešte aj sem dám. Alebo, kde mám stomriky tu? Ja si musím spraviť lopatu a mečík, aby som netýral zvieratka s lopatou. S lopatou, Ježišmaria. S klumpáčom a so sekerou. OK. Takto, počujem zombíka, samozrejme. A akurát som vypočítal. Dobre, takže tam sem ešte teda to osvetlenie trošku. OK, to dáme takto. Hej, zombík, nekakaj ma. Takto do rohov. Sem. A dajme tomu, že sem. OK, a nejako sem ako z Pána prsteňov, ale chápeme sa. Sem ako S-M, nie S-A-M. Dobre, toto si vykopem. Počkaj, idem si spraviť tú lopatu, pretože ja som hrozne lenivý a by som si ju nespravil ani do konca dielu. Už 10 železo, to si robíš srandu. Digmora, musím načerkovať nejaké ďalšie železo. OK, tu už sa mi dosmeltil. Cobblestone, OK. Ja to radšej tu dodám, pretože ježiš, úplne plný inventár. Sem to dáme. Dobre. Takže si dám vysmeltiť. Ne, nedám si vysmeltiť železo. Už je vysmeltené. OK. Takže lopata. A sekera. Hej, zombík, ja viem, že tam si. Takže nemusíš mi to naznačovať. Tak, mečík. Vykopeme a vrhneme sa na tú tree farmu. Mám nejaké seedy, takže to by malo stačiť. Spravím tree farmu. Takú klasickú, akože proste stromy vedľa seba. Alebo mohol by som spraviť takú esteticky peknejšiu. Že by som to spravil. No uvidíte, že by som každý strom dal akoby také zvlášť taký podstavičej. Tuto a tu bude strom, že to bude také peknejšie. No, uvidím, ale to by som potreboval vykopať hrozne veľkú dieru bez zmyslu. Tu je niekde zombík. Dobre. On bude asi niekde tam, jak mám ten dungeon. No, by som... Ja neviem, ako... Proste zavazal ten dungeon, tak proste som ho musel vykopať. Inak vynimočne mám pop filter, takže... som sa prekonal. Keď to by bolo, tak to sem dám zatiaľ torče. A... Toto birchwood, brezové drevo. Jasné, už som sa sem prekopal. No tak sa sem pozriem, kde je ten zombík. Pokiaľ je tu. Toto ho čujem. A to je asi preto, lebo je noc, čo? Nie, ale prekopem sa tam. Kebyže je tam kejvka, tak by sa to logicky zišlo. Ne, to bude vonku, lebo som počul prasa. No tak nič, nechám ho tam vonku. Počkať, kadiaľ? Tu. Tak. Krásna hudba nám hra do pozadia, áno, teraz sa nebudem dávať nejakú super aktívnu hudbu, pretože som moc lenivý. Ťažko sa vyberá hudba a nechce sa mi stiahovať ďalšia free hudba, ktorá tam nebude sedieť, tak užívam väčšinou tie songy, ktoré už mám stiahnuté, moje typické a už je to trošku otrepané. Pome. Chcel by to nejaký lepší krumpáčik. Taký enchant, alebo aspoň... Možno to je dal nejaké diamantíky. To by sme si museli ísť do kejvky, čo ani nestavať tu somariny. Takto. Ešte sem. A... ešte dorobím tú seed farmu, mám nejaké... tie bony, takže si môžem spraviť bone mealy a... keď nemám ešte dorastené seedy, tak si ich môžem narýchlo, no, viete, že ako, zväčšiť. No, presne. Takže, no, dá sa, počujem skapine zombíka, či čo, asi lebo je svetlo. No, hneď to vyzerá lepšie, ešte tu je hlina. Tu taká hlina, odkopem hlinu, taká česta s diamantami, to by bolo úplne epické. Dobre, pred chvíľou bol padnutý Minecraft, net, sa nedalo lognúť, takže... Mám skin. Sexy skin. Pokiaľ si všimnete, mám tuto ešte na sebe slúchadlá ako Sporta Pro. Áno, to sú kosy, čo mám na sebe.
Bo tedy som mal, keď som robil tento skin, tak som mal Kosiporta Pro a jednoducho ich mám furt. Asi si ich nechám. Alebo môžem teraz spraviť tie data 990, čo mám teraz, ale neviem, to spravím potom. Je to len taký detail a nemám ich dorasne, takže to tu si oberem. Fuj, to vyzerá hnusne tá voda, ale akože fakt. Ježiš, mám plný inventár. Čo vyhodíme, čo je také nepodstatné. Rotom Flash. Fuck. Nebolo to u vás, nebojte. Nevypína sa vám Windows. Tuto môžem dať oné. Half slaby. Aby to vyzeralo tak nejak k svetu. Ako viem, že by sa to dalo normálne zakryť celými onými blokami, že túto to zakryjem, ale neviem, dám tam half slaby, aby som nič neskrýval. OK. 6 seedov. Zase mám plný inventár. Fakt som zobral späť ten Rotom Flash. To je ale vtierka. Vtierka Rotom Flash, jak je ten. Ježiš, choď preč. Jak je tá vtierka Castle. OK, spravím si bone mealy. 38, why not? Tu sa zídem. OK. Mám tu do svetla, takže očividne by sa mi to nemalo naničiť. Joj, to nebude asi stačiť. Fuck. Mám málo seedov, no nič. Poničíme. A 22 seedov. OK, tak ja to tu zasadím späť. Ako to nebude stačiť ani na... Jež, jaký oni... FPS drop. Zase mi, alebo mám ešte menej seedov? Nemám menej seedov, ale... Že by toho bolo nejak podstatne viac, tak to sa povedať nedá. No nič, takže... Toto tu nejak trošku dekodicky spravíme, čiže... Fú, alebo... What the fuck? Vidíte to? Tam je diera. Oh je, tam sa idem pozrieť, počkať. Dirt. Či tam je nejaká sexy caveka. Ale myslím, že to bude nejak si cesta von. Keď je... Ne, to je len také divné miesto. Osvetlím to tu. Tak. Tak. Ježišmaria, sa mi zasekáva kábel od myši. Ja. A to si nekupujte myši Razer Death Aider. Dobre, takže ono, neviem, ja to nechcem nejak robiť, že akoby výrazný vchod, aby to vyzeralo akoby, že naozaj je to v tej caveke akoby upevnené. Možno tak do budúcna niečo s tým spravím. Ako v budúcnosti. Zabijem somariny. Ok, ja sa napapám. A tuto mám drevo, takže asi aj sem na spodok dám drevo. Jaké FPS dropy, toto nie je normálne. Vypnem si smooth lighting. Fuj, to vyzerá hnusne. Blé. Furt mi to ide rovnako FPS, takže kakáme na to. Ja toto vykopem teda a dám sem drevo, pokiaľ bude stačiť, keď som... No, už ho nemám moc, takže uvidíme. Bo som si spravil veľa styčkov na tie fence. A mohol by som spraviť takú vec, jak má, myslím, že... Kto to má? Fú. Má to viac ľudí, ale videl som to napríklad u Krafáka, ale viem, že to má viac ľudí. Že jednoducho si tam dám crafting table, čiže napríklad bude mať cestu a to budú crafting table, alebo tu hore, že bude mať ľahký prístup a zhora vlastne má ten crafting table, tuším, rovnakú textúru ako drevo, takže aby sa to dalo aspoň trošku využiť, ale nebudem si zbytočne míňať drievko, keď ho má málo. OK, tak počkať, dáme sem drevo. Tak. To bude vyzerať trošku hnusne, také jednolité, ale aspoň zatiaľ. Ja som rýchlo stavbar, úplne rýchlo mi to ide, Dúfam, že to nebude zalogované. Pokiaľ je to video zalogované, tak napíšte prosím vás, ale ja to normálne renderujem v 30 fps-kách, ale raz je to zalogované a raz nie, takže to nechápem. Dobre, takže. Ja by som to spravil aj túto, ale keďže... Počkaj, to spravím takto. Že aby to nemuselo zvonku vidieť to drevo, tak túto to takto spravím. Že akoby tu je stena. Fú, už nemám skoro drevo, tak to je zlé. To je hodne zlé. No teraz to nevyzerá najlepšie, ale... Alebo, tak toto spravím, že by okolo aspoň. To okolo to dám, že... Stone bricky. Tak, že by to mohlo vyzerať lepšie.
No keď sa nám dvere, tak možno hej, to dám na pressure plate, počkať. Crafting table, poď sem. Takže, ja nemám normálny stove na pressure plate, fuck! A na železo, nebudem si míňať zbytočne železo na železné dvere, tak... drevené, fuck. Počkaj, ešte tu mám ne. Nebudem teraz zbytočne, mrhať materiálmi. Túto stenu, jak spravím? Tuto mám drevo, tuto nedám drevo, tu dám stonebricky. Keď mohol by som tam dať niečo iné, pretože ten stonebricky zrovna nevyzerajú najlepšie, ale... neviem, či by som tam dal iné. Možno sandstone? No, nemám teraz, tuším piesok, tak na to kašlem. Čiže už mám skoro zničenú lopatu, to si robíš prdel. Fuck. No, dá sa, strop asi bude tiež stonebrickový. Lebo strop môžem dať striedaný. Že stonebrick, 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 stonebrick. Čiže takto, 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 takto. A tuto dám toto brezové drevo. Počkaj, skúsim si dať language. Kde je ten pirátsky jazyk? Part speak. One person right doing speaking. Oh yeah. Planted. Ty kokos, to je jaké? Ten jazyk, ježiš, jak sa volá krumpač. Pickaxe of steel, ok. Takže dám sem teda toto drevo, uvidím, jak to bude vyzerať, počul som netopiera. To je beach timber planks. Úplne power speak. Aj, ale je to epic. A keď niekedy neviete, čo to je zač, ale... Tak pre pobavenie, prečo ne? Tak... Teraz sa stonebricky. Počkať. No, mám dosť takov, takže ono je to v pohode, počkať, how. How je miena, nič jak sa volá how. How of rock. Drevená. Dobre. Drevená. What the fuck? Už ja neviem rozoznať materiály. Už neviem rozoznať drevo od kameňa. Jaj. Dobre, takto. Inak vám chcem ešte poblahopriať všetko najlepšie na nový rok. Už som teda blahoprijal vo vlogu dennom, ale tak aj na hlavnom kanáli sa poslúši. Takže všetko najlepšie. Nech sa vám proste splní, čo chcete. To je jak, keď dostanete čo na Vianoce niečo, čo nechcete, tak jednoducho si kúpte to, čo chcete a nebudete sklamaní. Ani prekvapení, takže asi tak. Tak. No, myslím, že si to dá. Nie je to síce najpeknejšie, ale predsa len ja a spravím niečo najpeknejšie. To moc nesedí. Tak. No, ježišmaria, rýchlo, nechcem to zase spraviť 10 hodinové. A keď to dám asi zase uploadovať cez noc, tak... No, to je fúk, ale... Predsa len nebudem, si aj pedíko, ne? What the heck? Nebudem si v iPadíku míňať, čo ne? Miesto, aj keď... Minulé, čo som chcel dať do iPadu, tak mi jednoducho normálne H264 video nešlo tam dať. MP4, jednoducho mi nešlo. A iné mi idú, neviem, asi kvôli veľkosti, takže... Nebudem rád, keď mi to nepôjde. A budem to musieť uploadovať cez deň, takže nebudem môcť nič robiť. OK, sem dám teda... Nemám... Vykopeme to rukou. Sme predsa praví piráti. OK. Kopeme a... Oh shit. Popilter blbý. Nie je blbý, ale jednoducho nič cez neho nevidím. Dobre, takže stonebrick a... Tuto budú tiež stonebricky, tak... Fuck. Ne. Jaj, tak si spravím teda... Krumpáče nebudem robiť somariny. Takže... To, či bude stonebrickové stena. Skôr stonebricková stena, už ani skloňovať neviem. Nevadí. Zase trošku FPS drop. Cutlass of Steel, what the fuck? No tak to moc nechápem, čo to je, pretože ako... Ne. Nerozumiem pirátom ty kokos ani po slovensky, a ne to ešte po anglicky, či čo to je zač ty kokos.
OK. Furt počujem toho netopiera, už ma kakajú. Pokiaľ sa nemýlim, tak netopieri nič nedropujú, tak ono. Sú zbytoční. Poviem niečo z biológie. Netopieri sa orientujú v noci tak, že vysielajú ultrazvuk, ktorý sa odráža od stien a podľa toho vlastne sa orientujú. Volá sa to Ne. Fakt, ja neviem, jak sa to volá. Dajte mi 5, kľudne, je mi to jedno. Teda, ne, nedávajte mi 5, prosím, ne. Dobre, to by bolo. What? Prečo mi vypadli seedy? What? Alebo som mal plný inventor? Neviem, vyhodím kvetinky. Shit. Tak. Aha, malo svetla. Ja som tu zničil, ne. Svetlo, tak preto to vypadlo. Lagy! Zasadíme skveť. What the fuck? Dobre, kvetinku sem zasadzovať nebudeme, už zmizol rotom flash, ktorý som sem hodil. A toto bude teda asi tiež stombriková stena, takže tak, to zoberieme stombrick, počujem lávu, jak krásne buble. Si pamätám ešte to staré video, posledné video druhej série. Som sa niekde prekopal. Jak som, to bublanie lávy, ja som si myslel, že to sú slimovia. Proste ja som, proste všetci, hlavne, že všetci tam píšu, že je to lava, ale jednoducho, všetci proste, nie že by to stačilo napísať raz, ale samozrejme by to musíte napísať 500 000 eur krát. Jaj, úplne FPS dropy, aj keď mi to píše 60 FPS. Čo bolo? Trošku dezorientovaný som. Ne, počkať. Tu by sa šikol normálny stone, aby to tak nevyčnievalo. Počkaj, idem si pre normálny stone do... možno... No vlastne nepočujete vonku, lebo tam je chudák creeper. Teraz vonku pirátov, ne? Hádžu, či čo to je, proste. To tam búcha. Po silvestruské búchačky. Nejako búchačky ako zúranie, ale však chápeme sa, dobre. Hladký stone. A... ja som chcel ešte niečo nahradiť, čo? Jež to vyzerá hrozne, ten rebrík. Fuj, ešte, že mám pri sebe kýbel. No, toto by sa mohol nechať a ja aj ten prešuplejť som chcel. Dám kamenný, pretože... neviem, vyzerá to lepšie na tom. No, aj keď... dám drevený. Aj keď na tom dreve neviem. Neviem, nechám to zatiaľ tak a... tam sem teda... kde je? Tu je. Hladký stone. Vlastne zvonku to bude vyzerať dobre a stajal to tiež som vychytal. Dobre, takže ešte sem dám radšej trošku osvetlenia. Nie, že tie torče vyzerajú hrozne, ale jednoducho nemám ešte glowstone a hen také epic vecičky. Počkajte, ešte toto nahradím. Ja som detailista. Počkaj, dúfam, že to nevytečie von. No, to je jedno. Ja som detailista. Aj tak sa tu nebudem pozerať, ale tak. Nahradím to, keď už tu robím. Tak. Počkaj, koľko mám ešte stombrikov? Fú, už len jeden stack. No. A nemám coal, takže to bude prúser. To bude prúser. Z dola... to potom vynahradím. Takže vykopeme. Jaj, to je pomalé, pre Boha. Pomôž mi, Bože. Prosím, Bože. Zašli mi lepší krumpáč na zem. Za to, že sa každý deň modlím. Nemodlím sa. Alpšt. Dobre. Wow. Trošku je to tu rozbúrané. Čím to asi bude? No. Dobre, vieš. To sem trošku pokakáme. Tak. A no sem osvetlenie, aby mi zase nevypadávali seedy. To niekedy dosť nakaká. Počkaj, toto je to nejaké divné, tak to má byť. A ešte tuto. OK. Jaj, nebrzdí ma voda. Dám ti ban voda, chceš ban na internet? No tak dúfam, že nie. Ale som detailista, tuto bude taký jeden pixel, ktorý bude vidieť. Dobre, tamto už asi vynahradzať nebudem, sa mi nechce, akože fakt. Tak. A strop spravím asi taký istý ako v tej predchodzej miestnosti.
Tak, nahrávam okolo 25 minút, tak tu dokončím ten stroba. Asi sa rozlúčime. Ja som nestihol tú tree farmu. Ja som lenivec, no tak to sprieme v ďalšom diele. Aj. Sorry, ale jednoducho upload. Alebo stihneme to? Aspoň môžeme to trošku načrtnúť, kde sa... Ale... Dobre, ja to spravím sa to dieli, ale prosím vás, dovolte mi sa napiť. Ďakujem vám. Pane, nemôžem už rozprávať. Au. Rajec vždy pomáha. Pokiaľ ste let's player a máte problémy s rozprávaním, tak si kúpte Rajec. Je to reklama. Ale neplatená. Dobre. Takže tu rozkopeme. Ja síce, či by som doma v obývačke, ničil strop, ale tak, predsa len toto je Minecraft. No, viem, že to není moc veľký rozdiel proti real lifeu, ako detailná grafika, proste čumte. 16x16 pixely, čumte to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16x16 pixelov. Epic! Si stiahnem nejaký epic texture pack 1000x1000, pixelov. Ale tých 64 by sa mohol dať. Keď si vypnem smooth lighting a tak by sa to možno ešte mohlo dať. Nahrávať. Mám plný inventár. Ešte to celý čas kopem a mám plný inventár. Ok, vyhodím sticky. Sice som povedal, že nebudem mrhať materiálom, ale... Zabudnite, čo som povedal. Všetko, čo som povedal, beriem späť. Som si všimol, že mne nejak dobre rozumieť, ty kokos. Normálne, ako v real life mi je rozumieť, ale jednoducho vo videi mi není rozumieť. Tak, to sú záhady veľkomesto. Fuck. Mne už dochádzajú stombriky. Ja som chcel robiť onej. Strop, ten. Priazaný. No tak, teda tú tree farmu asi necháme až na ďalší diel, pretože nechcem to sprieť nejak zase dlhé. Statistiky, že vás to musím nechať, ale slúžili ste dobre. Dovi. Čus. Počkaj, dobre. Takže ja si idem dať vysmeltiť, ale ja už vlastne nemám asi, čo? Oh shit, skeleton. Ty ma nekakaj. Som sa ťa zalakol. Ešte mám uhlie, takže v pohode. Tak ne. Jaj. 1, 2, 3, 4, 8 na jeden stack. To je poučenie, pokiaľ ste to nevedeli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je trošku blbé, že všetko uhlie miniem na vypálenie cobblestoneu, ale tak, to je fuk. No ešte mi dve zostali, takže to je v pohode. Dobre, takže ja idem zatiaľ vykopať, kým sa mi dosmeltí. Choď preč. Vykopať nejakú miestnosť pre... aj keď to by som mohol spraviť aj 3 vysoké, pretože toto je trošku klaustrofobické, sa mi nelúbi. Ok, ja to spravím 3 vysoké, takže túto to ešte vykopem a toto budú musieť byť ešte stombriky. Shit. Takže extrémne mrhanie materiálu kvôli jednému bloku. Tak nič, no. Aspoň načrtnem tú miestnosť, aj keď, no vlastne nenačrtnem, pretože neviem, či bude stačiť tá hora, či kde to som, pretože ja chcem spraviť takú veľkú tree farmu, hej. Keď nebude stačiť, tak to spravím niekde v podzemí a tam to bude stačiť, že... chápete, taká proste úplne veľká miestnosť. Videl som to napríklad... kto to robil? Myslím, že Gonky to má podobné a... Ito. Proste taká úplne taká miestnosť dlhá. A tam také stromy proste posadzané. Nie, že takto na kope, ale... Tak úplne dobre to vyzeralo, tak... By mohlo byť super, mne došiel krumpáč. Arbolian. Jaj, počkaj, si dám normálnu angličtinu. Výborne sa v tom vyznám. Lingo. Úplne lingo. Afrikanština. Vertila Gins Magdalk. Nie, to je po slovensky. 100% akurát bez nie. To sa ešte dá, akurát. Accurate. To sa ešte celkom podobá. Ok, English UK. A... Už mám krumpáč, ok. Tak.
Pokiaľ to bude zalogované pre Boha, tak ja si održem hlavu. Motorovou pílkou, pokiaľ mi nejakú pošlete. Pošlite mi motorovú pílku, pokiaľ chcete, aby som si odrezal hlavu na adresu Hello Kitty 69 I like turtles. Tak. Počkaj, tak... Fú. Zas nám hrá pekná hudba. Jaj. Loviskujem ťa hudba. Moc Let's Playerov už nemáva pustenú hudbu. Ja som taká trošku výnimka. Ja som ju... Shit. Si zničil poličko. Keď by to bolo takéto ľahké v real life, proste si nahradiť pole. Počkať. Tak. Takže dáme sem stombriky. Samozrejme, že mi nestačí, ale tak. Tak. Ja aj viem, že je to otravné. Úplne super hudba. Mi to tak pripomenie staré dobré časy v minišrefte. Tak. Niekto mi tuším raz písal do komentárov, že to není minišreft, ale Minecraft. Ty kokos, ale neviem, či to písal mne alebo Vojtíkovi. Neviem, už si milím mňa s Vojtíkom, to už je asi dosť zlé. Ja som debil. Ja mám vysmeltený hladký stone. Ja a ja si dám... No comment, ja som nahúlený, Jaj. Určite ste si rozbili monitor, pokiaľ ste si rozbili monitor a ešte toto počúvate, tak sorry, môžem vám prispieť pár eur na monitor, ale upozorňujem, že to nebude nejak veľa. Takže... Fú, jak to dáme? Takto a... Fú, jak to dám ten strop? Dám to asi takto teda. Tak. Už to mám vykopané, takže už to pôjde hádam rýchlejšie a sa rozlučíme. Počkať, tak. OK. Ja mám ešte hladké stony v česti, hej, v česti. Jaj, neviem skloňovať v česte, takže... Jaj, ja som taký failel. Ja som úplný failel. Jaj, som failel. Dobre. Tak. OK, už sem len dopasujem hento drevo, ktoré mám teda našťastie pri sebe. Tak, mám ho ešte dosť, takže v pohode. Tak. Viem, že to nevyzerá najlepšie, ale... Na mňa to vyzerá dobre. Jaj, pome. Už nahrávam cez 33 minút. No, 33 minút už nahrávam s introm. Tak. No, ešte sem. Pár medzierok zaplníme. Také dierky niečím zaplníme. Ne. Nebudem hovoriť čím. Dobre. Vyrošťaci. Dobre, takže to by bolo všetko. Ešte tu mám stone. Ešte by som zabudol. Ešte tuto som asi nechal stone. Ne, stone brick. Takže myslím, že odo mňa by to mohlo byť všetko. No, tu ešte dám potom dvere, ale necháme na potom. A dokonca sme v prvom dieli aspoň trošku niečo spravili. Trošku. Takže od mňa to všetko, máte sa super. Toto asi tiež ešte nie je úplne dorobené. Proste len sklad, úplne nič moc. Toto ešte niečo budeme musieť spraviť. Ale tak, zatiaľ to odo mňa je všetko. Majte sa super. A no, toto nechám dosmrtiť. Na budúce spravíme 3 farmu. Ahoj!